Dobrý deň, trošku neskôr. Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné poradie prvé zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici v 20. volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade s zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky obecnom zriadení mestských predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 165/16 zo dňa 15. decembra 2016. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu a ostatných, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnil pán Sekaj. Podľa prezenčnej listiny zistím, že je prítomných 12 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovateľ z nášho cenu. Ďalším bodom programu je schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto návrhu programu dnešného rokovania. Nech sa páči. Ak dovolíte, tak ja by som navrhla zaradiť do programu za bod 3, kontrola uznesení. Dva body, a to bod číslo 1, prvá zmena rozpočtu na rok 2019 a ďalším bodom, to by bol bod 6, by bolo rozdelenie hospodárskeho výsledku po zdanení, teda zisku minulých rokov mestských lesov Kremnica. 5, 4 a 5 body. Za toho mám Tumenského bod 6, či pre... Nie, by sme dali pre Tumenského. Pre Tumenského. Trojka by bolo, prvá zmena, štvorka by bola prvá zmena rozpočtu a peťka rozdelenie minulých rokov. Dobre. Má niekde nejaké ďalšie pripomienky na programu dnešného zasadnutia? V prípade, že nie, dávam o tomto podmienujúcom návrhu hlasovať. Kto je za prijatie návrhu pani Láskej a doplnenie programu na body 4 a 5? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že zmena programu bola jednomyselne schválená. Môžeme teda dávame hlasovať o takto pozmenenom programe. Kto z vás je teda za schválenie programu, ktorý bol pozmenený uznesením na návrh pani Žiarky Láskej? Ďakujem. Je niekto proti? Držal sa. Ďakujem. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia bol jednomyselne schválený. Ďalším bodom je schválenie mandátovej komisie. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v následovnom zložení pani Popová a pán Kráno. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? V prípade, že nie, opäť dávame hlasovať. Kto je za prečítaný návrh? Ďakujem, niekto proti. Držal sa. Konštatujem, že mandátová komisia dnešného zasadnutia bude pracovať zložením pani Popová a pán Kráno. Žiadam členov mandátovej komisie, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článok 7 od 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovanie mestského zastupiteľstva udelené slovo pre rokovávanému bodu programu, ako to sám požiada s vyhnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne musí ho odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu z uvedeného času odchodu.
do návrhovej komisie, od toho času boli poslancov mestského zastupiteľstva následovne pani Vaská a pán Petráš. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? V prípade, že nedávam hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Nikto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne zvolená. Žiadam je členov, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 16.3.2017 pracovalo zloženie primátora mesta, zastupenia primátora, pani Žahirová. Má niekto z poslancov pripomienky návrhu zloženia pracovného predsedníctva pre následujúci zasadnutie mestského zastupiteľstva? V prípade, že nie, podávam hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvihne ruku. Ďakujem. Niekto proti? Držal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva 16.3.2017 bolo jednomyselne zvolené. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bolo pracovné predsedníctvo zložené primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Bíreš. Zapisovateľkou zápisnice z dnešného zasadnutia bude pani Hromadová, námestnankyňa mestského úradu v Kremnici. Zápis bude vyhotovený zo záznamu. Uznesenie číslo 1/1702 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 1/2017 o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolou mesta Kremnica. Ďakujem pekne. Nejaké otázky alebo pripomienky k návrhu uznesenia? Taký, tam je 9 je rozpracovaný. Rozpracovaný a jeho zase bolo zrušené do pána Lombardi, ktorý vlastne sa mu prela ten pozemo. A tým rozpracovaným uznesenia možno by zamestnancovi nerozhodať, ktorí sú do toho zaangažovaní. Prvé je vlastníci bytových domov na Dolnej ulici. Stavbu bytové pôsobovalo žiadosť na prenajom časti pozemku. Momentálne prebieha spracovanie uzatvárania nájomnej zmluvy. Tamto došlo asi z toho dôvodu, že pri predaji, ktorý sme odsúhlasili, mali súhlasiť všetci obyvatelia toho domu v Ihlavy. A myslím si, že tri rodiny s tým nesúhlasili s kúpou, tak myslím, že po konzultácii s právnikom bytového podniku sa dohodli na nájme, kde stačia Renátka 2/3 však obyvateľov. Takže teraz pripravujete nájomnú zmluvu, ktorú má kompetenciu pripraviť vlastne mesto, pretože zastupiteľstvo sa zdalo tejto. V tomto prípade sa tiež, takto pani Vaska povedala, tam sa jedná o to, že do doby kolaudácie, teda budú mať tento pozmok prenajatý, takže reflektujú na našu ponuku, čo sa týka kúpnej ceny aj kúpnych podmienok, ale sa musia svoje interné veci de facto v rámci bytového domu vyriešiť, pretože ako pani Láska povedala, tri rodiny majú s tým nejaký problém, aj keď paradoxne sa jedná o starších ľudí a ľudí bývajúcich na 5. podlaží a podobne, takže nechápam celkom ich pohnutky, ale na vlastne vystúpenie jedná sa o tieto vlastne parcely, ktoré vzniknú výstavbu výťahových šacht, budú pričlenené geometrickým plánom pôvodnej budove. Takže hlavnou na to musí tam byť jednota, musia súhlasiť vlastne všetci dotknutí vlastníci tej existujúcej stavby. Preto pre ďalšie vybavovanie teda bytového podniku, ktorý potrebujú pre získanie stavebného povolenia a podobné, je
vzťah ako nájomný, takže aby sme im s týmto pomohli, kým si to nejako vnútorne doriešia, tak dočasne sú taký doby nejakého vnútorného doriešenia. Sú tieto pozemky, o ktorých ste hlasovali ako na predaj, tak sú prenajaté do doby, kým si to nejako vnútorne doriešia. Potom ešte jedno z tých uznesení, aby sme sa nezdržiavali, čo mňa osobne prekvapilo, bolo zamietnutie predaja tej parcely neďaleko ľahkoatletického ihriska, ktorou sme mali celé mestské pozemky. Ma prekvapilo ako zamietavé stanovisko ministerstva. Neviem, či nám viete povedať viacej dôvodov? Paradoxne, úradnička, ktorá je predsedničkou komisie, ktorá schvaľuje pre odmerovanie štátnych podnik predaj majetku, určite nesprávne vyhodnotila podklady, ktoré sme poskytli, kde nám odpísali, že v územnom pláne mesta toto územie nie je vyčlenené na plochy vyššej občianskej vybavenosti. V našom územnom pláne mesta toto, zatiaľ je toto územie teda definované ako autobusová stanica, čo je vyššia občianska vybavenosť. A pravdepodobne nechuťou, alebo teda objektívne nebolo prečo nevyhovieť našej žiadosti, pretože to spĺňa všetky kritériá, ktoré to malo, aj napriek tomuto dostal štátny podnik Rudnebane, zamietame stanovisko a teda riaditeľ nemohol túto zmluvu podpísať. Ideme v tom aj ďalej konať samozrejme, ale momentálne je to v takom stave, že nájmu teda kúpnu zmluvu, ktorú sme mali podpísanú ako zmluvu o budúcej zmluve, nedostal oprávnenie riaditeľ Rudnebane štátny podnik podpísať. Preto budeme v tom konať ďalej, ale v tom, ako sme to mali nejaké rozpracované ako uznesenie, tak to nie je ďalej. Čiže mesto bude ďalej. Áno, budeme ďalej, ale hovorím, je to zjavným nepochopením toho, čo tá pani dostala ako podklad. Ešte jednu uznesenie, pani Rado, spracovalo sa ve vzťahu medzi Kremnicou a Kolím, ak som tam nejakú informáciu mali dostať. Tam budeme v niektorých prenájmoch postupovať podobne ako pri výpovedi, ktorú sme na skalke dali. Tiež je to štádium rozpracovanosti, ako ideme sa hýbať ďalej týmto smerom. My sme tam nejakým spôsobom teda sa snažili pohnúť tých zájmových vzťahov. Je to, ako ste sami aj zistili, na početných našich stretnutiach nie je to vyriešiteľné jedným krokom, ideme postupným krokom. Sú tam taktiež zájmové pohľadávky z jednej z druhej strany, tak čo sa dá, tak to ideme postupným krokom. Kde bolo to správa, tak asi som na našej dáte okopný. Dáte nám to písomnú správu, ale načej by som to prejedal na komisii mestské väznosti. A ešte určite sádzky tých úverov? Úrokové sádzky, aj s pani Vásklovou sa tu bavili predtým, úrokové sádzky úverov, pokuty za predčasné splatenie, alebo teda za pohyby, alebo nejakým spôsobom modifikovať zmluvný vzťah s príma bankou, úspora, ktorú sme dosiahli pre financovanie u iných bank, nepokrýva ani výšku zmluvných pokut. Preto jediná možnosť je ďalšie rokovanie s Prima bankou. V Prima banke sa minulý alebo predminulý týždeň tu bol nový bankár, ktorý má na starosti tá pani bankárka, ktorá tu naposledy s nami bola, ktorá nie je, aby som povedal celkom korektne, tak tá už nás nemá na starosti, tak ideme ďalej týmto smerom. Ale nie je nás ekonomické efektívne, aby sme nejakým tvrdým spôsobom refinancovali tie úvery. Do doby splatnosti by to nebolo aktívne. Ale je to s nimi ešte aktuálne? Je to s nimi aktuálne, hlavne po tej výmene tej pani, ktorá nám tu tvrdila, že na tom papieri nie je napísané to, čo na tom papieri napísané bolo, takže preto sme ďalej tých dokladov nepokračujeme. Aké ďalšie otázky odpovedí týmto bodom? V prípade, že nie, tak dávam o návrhu uznesenia číslo 1.17.02 hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Ďakujem. Je niekto proti? Hlasa. Konštatujem, že uznesenie 1.17.02 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom je návrh na uznesenie číslo 2.17.02 o veci správy z vykonaných kontrol hlavných kontrol pri mestách Kremnica. Poprosím páči o hlavných odsadách. Vykonanie mestského zastupiteľstva kontroly v rámci jednej veľkej kontroly, ktorá mi bola uložená uznesením mestského zastupiteľstva. V podstate boli bez nálezu, neboli tam zistené také podstatné porušenia. Správajú sa v rámci svojich kompetencií všetky tri zariadenia, to je Centrum voľného času, školský klub Z. Žandialová, školská jedáleň Z. Žandialová, takisto školský klub a jedáleň.
uznesenie? Uznesenie číslo 2, LOM 1702, vo veci správy vykonaných kontrol hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predložené správy z vykonaných kontrol. Správu z finančnej kontroly číslo 1/2016-1 Centru voľného času, správu z finančnej kontroly číslo 1/2016-2 Školský klub a školská jedálna základnej školy Andialová, správu z finančnej kontroly číslo 1/2016-3 Školský klub a školská jedálna základnej školy Kryškova, ktoré sú predložené v súlade s ustanoveniami paragrafu 18F odseku 1 písmeno D zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 4. 7. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Ďakujem. Je niekto proti? Udržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 2/17/02 bolo jednomyslene prijaté. Ďalšie návrh na uznesenie číslo 3/17/02 v veci plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Kremnica. Aj k tomu poprosím na nejaké dva slovka. Uznesenie číslo 3/1702 vo veci plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Kremnica na prvý polorok 2017. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Kremnica na prvý polorok 2017. Ďakujem. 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 V prípade, že nedávame hlasovať opäť, poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Takže, kto je za prijatie návrhu uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Udržal sa? Ustatujem, že uznesenie číslo 3/17/02 bolo taktiež jednomyslene prijaté. Ďalším bodom programu je teda pridaný bod alebo zmenený bod, je to bod číslo 4. Je to uznesenie číslo 4/17/02 v veci návrhu na prvú zmenu rozpočtu mesta Kremnica 2017. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 4/1700 vo veci návrhu prvej zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2017. Mestské zastupiteľstvo schváľuje prvú zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2017 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy 4 235 660, kapitálové príjmy 821 431, príjmové finančné operácie 190 416, spolu príjmy 5 247 507 €. Bežné výdavky 4 161 170, kapitálové výdavky 941 981, výdavkové finančné operácie 143 343, spolu výdavky 5 246 494 €. Saldo bežného rozpočtu plus 74 490 €. Saldo kapitálového rozpočtu minus 120 550 €. Saldo finančných operácií 47 073 €. Saldo celkového rozpočtu 1 013 €. Ďakujem. Na niekto z prítomných poslancov pripomínka o pozmeňujúce návrhy na rozhodnutie? V prípade, že nedávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. 7. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 4/17/02 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je VZN o určení.
za to nemám súsobne sa zrozumieť. Takže prepáčte, oprava, pochopil som to celkom. Ďalším je teda rozdelenie hospodárskeho výsledku po zdanení zisku druhých rokov spoločnosti Mestského lesy Kremnica. Poprosím návrh na uznesenie. Návrh uznesenie číslo 5/1702. Vo veci rozdelenia hospodárskeho výsledku po zdanení zisku minulých rokov spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO so sídlom Zechentnerová ulica Kremnica, ktorá je zapísaná v obchodnom registri vedenom na okresnom súde Banská Bystrica v oddelení SRO, vložka číslo 1690/S, ďalej len Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schváľuje rozdelenie hospodárskeho výsledku minulých rokov po zdanení zisku vo výške 190 000 € spoločnosti Mestské lesy Kremnica so sídlom Zechentnerová ulica Kremnica. Nasledom za rok 2015 nasledovne 190 000 € podiel jediného spoločníka na hospodárskom výsledku za minulé roky. Ďakujem. A niekto z prítomných poslancov pripomienky, lebo pôjdem sa návrh na uznesenia. V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítanom znení. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Uštatujem, že uznesenie číslo 5/1702 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom teda je naozaj návrh všeobecne závazného nariadenia, ktorým sa menia doplňa VZN 5/2015 z určenej výšky príspevku čiastočnej náhrady nákladov zákonných zástupcov detí. Poprosím teda o... Uznesenie číslo 6/1702 vo veci návrhu VZN číslo 1/2017, ktorým sa mení a doplňa všeobecne závazné nariadenie číslo 5/2015 o určení výšky príspevkov čiastočnej úhrady nákladov od zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica, znení všeobecne záväzných nariadení číslo 7/15 a číslo 7/16. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje VZN číslo 1/2017, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2015 o určení výšky príspevkov čiastočnej úhrady nákladov od zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica v znení všeobecne záväzných nariadení číslo 7/15 a číslo 7/16. Po B poveruje vedúcu oddelenia oznámiť nové skutočnosti riaditeľom škôl a školských zariadení termín do 25.2.2017. Ďakujem. A niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? Poprosím ešte pár slov teda, o čo sa vlastne týka. Čo by sme zaujímavé, bolo zmenené najmä z toho dôvodu, že po zúčtovaní prenajmu za minibus pre centrum voľného času boli zistené pomerne veľké rozdiel, alebo teda veľké saldo v neprospech mesta a preto sme požiadali pána riaditeľa centra voľného času, aby práve náklady, aby sa teda spolupodielali deti z plaveckého krúžku, ktorí najviac tento autobus využívajú na čiastočnej úhrade tohto autobusa. Ide o to, že naše školské zariadenia a zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta majú na minibus zľavu 40% celkových nákladov, ktoré sú určené pre ostatné subjekty a tým pádom vlastne dochádza k tomuto veľkému schodku. Čo sa týka konkrétnych nákladov na jednotlivé krúžky alebo koľko detí platia ešte v naplávaní, myslím si, že najlepšie by nám povedal pán riaditeľ Dubák. Môžem poprosiť pár slov teda pána Dubáka? Ak dovolíte. Neviem, či koncom decembra, ale začiatkom januára sme boli vyznáni, že sa zistilo, že autobus je stratový. To je úplne jasné, pretože centrum voľného času tento autobus dostával za 40 centov na kilometr. Zatiaľ, čo sme obstruli nejakého iného
na to dopravcu nedával, až euro 30 nám dával toto za 1 km. Čiže je pravda, že na autobus musel byť v strate, pretože asi tých euro 10 alebo euro 30 sú asi tie normálne hodnoty, ktoré asi ten autobus vykazuje, proste tam musel zaplatiť šoféra a všetko. Na základe toto sme potom vypočítali, že koľko potom by asi mali deti platiť. Teraz doplácali vlastne, keď dali vzdelávací poukaz, ktorý bol v hodnote 30 eur, tak doplácali 2 eur na mesiac potom doplácali. Teraz nám to vyšlo, že by mali doplácať tí, ktorí dajú vzdelávací poukaz 5 eur. Vypočítali to takým spôsobom, že 13 deti sa zmestí do autobusu plus 2 učiteľia, vždy musí byť 2 učiteľia. Čiže 13 detí krát 5 dní, to je 65 detí, hej, môže chodiť s nami ako za týždeň autobusu. 65 detí krát 5 eur, to je 325 eur na mesiac, krát 8 mesiacov, čo chodíme plávať, to vychádza 2600 eur, že by sme mali zaplatiť ako autobus. Platíme, teda 2600 sme mali dostať deti, tak za autobus platíme ročne okolo 3200 až 3400 eur. To z toho dôvodu, že okrem tej cesty platíme ešte aj stojné. Stojné je euro 50 na 15 minút. Niekedy tých 15 minút deti prešli, čiže keď si vypočítaj, že 21 dní je približne mesiaci pracovný krát euro 50, to je 31 euro 50, môže byť na mesiac, krát 8 mesiacov, 250 eur tam môže byť, hej. Ešte taký ten na to navýšenie približne. Preto radím, že vyplatí okolo 3200 až 3400, každá tá faktúra, každá mesta je trošku iná, hej. Takže z tohto pohľadu proste vypočítali, že tých 5 eur by mal byť taký mesiac. V súčasnosti chodí k nám 89 detí do naplávania, čo je približne tých 17 detí na autobus. Preto máme vždy trošku viac detí na autobus, pretože deti sú choré. A zatiaľ tak vychádza, že tie 3-4 deti sú vždy choré a tých 13 detí sa tam najmenej potom na tom. Viete, že nemusí potom ísť buď nejakým osobným autobusom. Takže takéto sumy to spospívali, že tých 5 eur majú potom tie deti doplácať teraz na autobus, keď dajú vzdelávací poukaz. Pokiaľ ten vzdelávací poukaz nedajú, tak vychádza 8 eur. Väčšina tých detí, ktoré chodia na kurze plávania, vzdelávací poukaz tam dávajú. Myslím, že nám to dostačuje, ďakujem veľké. Takže opäť o tomto výklade, či má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k návrhu uznesenia. Prípadne, že nebudeme o ňom hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 6/17/02 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom je majetková záležitosť žiadosť pána Tiberského o zriadenie mestského premena na pozemok. Poprosím, pána pravú písmenie. Uznesenie číslo 7/1702 vo veci žiadosti Petra Tiberského, Bernolákova ulica, Zeleneč, v zastúpení Danielov Balálovo, Štefanikovo námestie Kremnica o zriadenie vecného bremena pozemok v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo za A schvaľuje uzavretie zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, spočívajúceho v práve uloženia inžinierských sietí v dĺžke cirka 320 metrov na pozemku parcelné číslo CKN 2295/1 zastávané plochy a nádvoria, právna parcela EKN 2610/1 v katastrálnom území Kremnica v rozsahu, ktorý bude vyznačený na tento účel vo vyhotovenom porealizačnom geometrickom pláne pre vyznačenie vecného bremena prospekt Petra Tiberského, Bernolákova ulica, Zelená. Po B. Ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Zodpovedný pán inžinierka Nováková, termín 28.2.2017. Ďakujem. V tomto prípade predpokladám, že viete, ako sme sa bavili aj na predzastupiteľstve, aj teda niektorí ešte na ekonomickej komisii, jedná sa o dovedenie
sieti na pozemky pána Tybanského, ktoré sa nachádzajú v areáli bývalej úpravne, ktoré je spracoval pre individuálnu bytovú výstavbu. Samozrejme, sú to plochy, ktoré po tom použení týchto sietí budú sa do pôvodného stavu. Jedná sa o vedenie, ktoré bude mimo asfaltové a povrchu cesty a taktiež proste bude to zelenými plochami. Nebude to zase to žiadne stavy. Viem, či má ešte niekto výpomienky alebo nejaké pozmenujúce návrhy, návrhy uznesenia alebo otázky. V prípade, že nie, tak opäť dávame hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 7. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 7.17.02 bolo jednomyslené prijatie. Ďalej sa dostávame do bodu Glozné, kde teda jedným z bodov je uznesenie v veci pravidelné správy o plnení úloh koncepcie rozvíja cestovného ruchu v meste Kremnica. Poprosím frakciu, ale nejak sa máte. Ja si myslím, že to bolo v tej správe celkom podrobne vysvetlené. V podstate bol zadaný, bola zadaná súťaž na vhodný design manuál, ktorá by teda mala zlepšiť komunikáciu mesta na voľnom voči rôznym subjektom. Pracujeme na newsletter, na ktorý sa bude môcť prihlásiť na stránke www.kremnica.sk a vlastne Veronika Krejnová priebežne pripravuje tlačové správy ku akýmkoľvek podujatiam alebo v podstate čokoľvek, čo mesto urobí, tie akcie sa aj udelajú. Ja mám jednu takú otázku na diskusiách. Ja som si všimol pripomienku, že termín na design manuál je krátky. Či niekto nejakým spôsobom s vami pomôžil na tú tému? V podstate nič bližšie, akorátne si tiež len tie komenty prečítali a skontratovali sme. Zatiaľ uvidíme, že necháme to tak a uvidíme, že ak by to naozaj to nebolo reálne, to som myslel tým pádom, že ak náhodou skončíme s tým, že v tomto termíne tam bude povedzme nejaká jedna ponuka alebo niečo podobné, tak uvažujte alebo pripravte sa teda na variantu, že budeme ten termín predlžovať. Ale boli aj také konkrétne rozhovory a tých koncepcií niekto to spolo, že je to reálne s tým. Ďakujem. Ja tiež k tomuto by som. Ja som tiež podľa niektorým umelcom a tiež povedali, že to je dosť šibeničné vzhľadom na to, že tam je dosť tá pracnosť na vypracovanie niektorých vecí, aby to aj premysleli a hlavne to aj farebné úpravy, aj predmetné všetky formáty, takže to je dosť náročné. Ale uvidíme, kto sa prihlási. A ja som ešte chcel vedieť, ja som veľmi rád, že sme dostali také niečo vyhodnotenie na vzhľadom na tú koncepciu newsletter, čo bude cieľom, ako bude často chodiť a či sa nezvažuje napríklad urobiť aj nejaká taká mailingová skupina, kde sa budú tam dávať vysvetlenie pravidelne zasiaľ, že nebude len na stránke, ale jednoducho budeme mailingovú skupinu, kde sa bude chcieť prihlásiť, sa bude pravidelne dostávať. Presne tak to je, že aby sme nezaťažovali tých, ktorí nechcú, tak tých, ktorí sú sa na stránke prihlásia a tým bude pravidelne chodiť určite. Raz za týždeň, alebo za dva, to uvidíme, že či tam bude čo dávať, aby to teda nebolo... Tak presne, že ak tam bude prísť, čo bude obsahom teda? Budú to nejaká akcia, alebo skôr čo mesto, nejaké... Aj, v podstate aj všetko, čo robíme, aj čo sa plánuje, aj možno, čo sme boli úspešní, aj možno, čo budeme pomôcť nejakým názorom, aj tam všetko. Ale bude aj na stránka, tu sa bude sa? Ono na stránke sa bude dať prihlásiť na to. Prihlásiť vlastne na mailové, na mailový komunikáciu, to znamená, že ľudia sa prihlásia a na mailu dostávať. On nebude viditeľný na stránke. On ráno príde na mail, všetko prihlásenie. To začiatku, kým ešte nebývala pán Sužimov? Ja celkom presne neviem, ako to sa rieši s otvoriteľom stránky, takže keď to bude reálne, či to bude. A ja ešte jednu vec k tým bežkou potulkám, že už sa nechystá napríklad do leta, aj je sezóna na vás nejaké promo video. Takže, čo sa dá u nás robiť? Ani nie k akciám, ale jednoducho, čo tu človek môže robiť cez leto niečo promo, čo by sme mohli príklad dielať na Facebooku, tí, čo sme na Facebooku a jednoducho, čo sa dá s tým pracovať. No, takéto video nie je to vlastne v tej koncepcii a teda ani v rozpočte, predpokladám, že tu nie sú nejaké desiatky eur, ale drahšia záležitosť, takže na to nemáme členia, no, tam proste nejaké profesionálne video. Ale môžem informovať, tam vlastne bežko cyklopotulky sme robili na jar ako cyklo, ako letnú ponuku a teraz sa vlastne v januári natáčali bežko potulky, ktoré budú vysielané v
vlastne prvýkrát 18. februára. Zasignál, dáme nám informáciu, aj dáme na dopravníckych novín aj na web informáciu, kedy bude premiéra aj ďalšie reprízy. Je ináč veľmi pekne spracované, pretože nám vyšlo počasie, takže nádherné výhľady sú tam, takže máme zase reklamu. Ide o to, že vlani sme sa na to skladali vlastne z dvoch oddelení, teraz sa vlastne požiadala pani Dielšová o to, aby sme mohli to zaplatiť tícečka, čiže preto sme sa aj do tých cyklopotulov prihlásili a aby sme to teda mohli realizovať a budú vlastne vysielané nielen v Slovensku, ale aj v Českej televízii. Takže a budú samozrejme zavesené aj na videu, tak ako sú cyklopotulky, tak budú aj veškopotulky. Takže máme aj letnú, aj zimnú reklamu spravenú. A ďalšia ponuka zatiaľ taká na leto, nič také neprišlo, len je to aj finančne dosť náročné, aby sme to robili každého pol roka. Nie je to realizovateľné z týchto rozpočtov, ktoré máme. Pán Dovolíte, ako môžem trochu doplniť, premiéra tých bežkotuliek je 18. sobotu 18.2. na STV2, 18.2.90 premiéra, 19.7. ráno repríza. A preto kam, že vám to dáme do mailu, teda ak by ste chceli. Od 18. každý deň až do 23. to chodí. Takže ešte raz, toho 18. 9 hodín 10 minút a ešte... Vždy je to STV 2, 18. 9.10, 19. 7. ráno, 20. 12.25, to je pondelok, 21. 12.25 taktiež a vo štvrtok 23. 12.30. Ďakujem. STV2. A potom na ČT Šport. A v rámci relácie... Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 8/1702 vo veci pravidelnej správy o plnení úloh koncepcie rozvoja cestovného ruchu v meste Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie pravidelnú správu o plnení úloh koncepcie rozvoja cestovného ruchu v meste Kremnica. Ďakujem. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? Vypadá, že nie, obed budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. Sedem. Ďakujem. To je za prijaté návrhu uznesenia v počítanom znení. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 8/1702 bolo vydané písomne prijaté. Kto budú rôzne, zatiaľ ďalšie prihlásenie máme. Nemá nikto niečo. V prípade, že nie, pokračujeme teda ďalším bodom interpelácie, to číslo 7. Poprosím, nejaké výsledky. Dávalo spoločnosť po vlastníkov bytov Zlatá ulica žiadosť o úkazu prístupovej cesty k bytovému domu. Z oddelenia výstavby v júni 2016 dostali vyjadrenie, kde z finančných dôvodov nie je možné túto úkazu prístupovej cesty realizovať a bude zahrnutá do rozpočtového plánu na rok 2017. Chcela by som sa opýtať, že či je to zahrnuté do rozpočtového plánu na rok 2017. Podelenie výstavby, my sme teda z viadby nespracovávali plat výstavky, čo sa týka miestnych komunikácií a zadaťovania do plánu, je to skôr teda zaista podobná technické služby, lebo my nemáme teda informáciu, ako by sa to mohlo realizovať. Nie je to investičná akcia, ktorú v podstate debatu, čo sa týka obnovy živičných polochov a podobné veci sme viedli aj na nezastupiteľstve a podobne. Viem o tejto téme pani Speváková a podobne, len sami dobre viete, že sme sa, teda snažíme sa ísť obnovou živičných polochov tým smerom, kde to užíva čo najviac ľudí a finančné možnosti rozpočtu sú také, aké sú, takže to naozaj myslím si, že tu asi momentálne to nevyriešime ani čo sa týka pána Galša z technických služieb, myslím si, že to skôr na vašu dohodu a diskusiu, teda keď mu poskytneme finančné prostriedky a keď sa teda už
myslíte na tom, že to ideme robiť, tak myslíte, že to dokáže zrealizovať aj, aj nejakým spôsobom dohodnúť, aj, aj papierovo to teda dotiahnuť k zdarnému koncu. Neviem, bol tam nejaký robený rozpočet, ale vieme, koľko nás asi bude stáť, aby sme to robili? Tam sa jednalo takých 300 štvorcov, ale v podstate je to účelová komunikácia k jednému domu. My sa snažíme ísť vlastne od tých komunikácií, ktoré slúžia všetkým a pokiaľ tie dáme do poriadku, môžeme sa zoberať aj tými krajnými a v podstate... Vnímate aspoň približne tú cenu, aká by tam mohla byť asi cena? 5 000 eur. Keď je to takých 300 štvorcov. V podstate tak, ako sme sa vždy pri tých diskusiách o tom, ktoré chodníky a cesty opravíme, tak myslím si, že väčšina z vás bola náklonná tomu, aby sme teda, tak ako Peter už povedal, je to, je to prístupová komunikácia pre jeden bytový dom. Myslím si, že by som nebol ďaleko od pravdy, keď by som povedal, že to sú užíva pre nich a myslím si, že by skôr bolo na mieste jej odpredaj, aby si to spravili za vlastné prostriedky, ale ako naozaj. Rozhodovanie o finančných prostriedkoch je na vás samozrejme a ak to nájde podporu medzi vami, tak zrealizovať to myslím nie je až taký problém. Ja som vlastne s tým, čo hovoríte pán primátor, ale my môžeme sa stotožniť s tým, aký bola napísaná odpoveď. A aj s tým, čo povedal pán Sikora, že teda oni majú jednu časť, oddelenie technických služieb, no má druhú časť, ale nevedia, ako to je. Keď raz občan niečo potrebuje, tak si podá žiadosť. A jeho už nemalo by zaujímať, že či je to predmetom riešenia oddelenia technických služieb alebo oddelenia výstavby. Myslím si, že ten úrad je tu na to, aby v rámci svojej organizačnej štruktúry si to doriešil. A keď sa odpoveď vašim podpisom dá občan taká, že to bude zahrnuté do rozpočtového plánu na rok 2017, tak ja vedem za to, že teda áno, že to bude. Čiže my sme ich viedli do nich, keďže to nie bude. Budeme sa snažiť to dať, ale nie, že to slúbi. Lebo my napísame, bude zahrnutá do rozpočtového plánu na rok 2017. A oni sa pýtajú, či to je a kedy sa to bude realizovať. Takže ako myslím si, že by sa možno mal trošku šetrnejšie zaobchádzať so žiadostiami našich občanov. A to, že je to jeden bytový dom a že dávame prednosť miestám alebo centru, áno, to je pravda, lenže oni rovnako platia dane ako tí, ktorí sú v centre. A odôvodňovať to tým, že oni bývajú mimo centra, ako s tým sa nedostatočí. Ďakujem za všetko. Ja to nezrovnujem tým, že bývajú mimo centra. Ja to zrovnujem tým, že tak, ako bola minulá diskusia na predzastupiteľstve, pre ktorý úsek sa rozhodnete a odsúhlasíte na peniaze, tak ten sa zrealizuje. Takže technická časť je na aparáte tohto úradu a rozhodovanie o nakladení s prostriedkami mesta je na vás poslancov. Tak je? Moja druhá interpelácia, ak môžem. V poslednom čísle technických novín ste, pán primátor, napísal, že sa našlo riešenie pre zaistenie bezpečnosti ľudí, ktorí chodia po Andrejovej ulici, ako reakcia na to, čo som tu interpelovala niekoľkokrát. Ja osobne som bola veľmi rada, že teda sa našlo riešenie a musím sa priznať, že ani ja som tú uličku nepoznala. A keďže som ju nepoznala, tak som si ju išla prejsť. Pokým nebol sneh, v pohode, relatívne v pohode, pokiaľ by nestáli dve autá v časti od Joškovcov, popri ktorých sa nedalo prejsť. Bola som si ju prejsť opätovne teraz, keď je sneh upadnutý a musím povedať, že tá ulička je prejazdná na šírku tohto pánok, je zladovatená, neprejdu tadiaľ starí ľudia, neprejdu tadiaľ s kočíkom. Čiže na jednej strane hovoríme áno, dali sme vám možnosť a na druhej strane sa nevieme postarať o to, aby ten prechod bol zjazdný alebo schodný. Mňa to veľmi mrzí, pretože to najhoršie obdobie bolo obdobie januára, februára, keď bol sneh, keď bolo veľa snehu, keď bola člapkanica, keď bol večer, keď bola večer a ráno tma. Kde sme mohli tých ľudí bezpečne na odkloniť, aby bezpečne prešli túto cestu. Teraz už bude dlhšie vidno, už ten problém taký akutný není, ako bol. Takže ja len toľko k tomu, že keď chceme niečo spraviť, tak to dotiahneme a nehovoríme len A, ale povedzme aj B.
tretia interpelácia moja je, spomínala som to už na našom stretnutí, a to sa týka toho, že schválili sme zvučku mesta Kremnice, ale táto zvučka sa do povedomia ľudí nemala ako dostať. A preto by som navrhla, že či by sme nemohli rokovanie mestského zastupiteľstva začínať s touto zvučkou. Nie je to na prvýchánu na zváženie. Myslím, že tým, že budeme začínať rokovanie mestského zastupiteľstva, tak sa dostane tak do nášho povedomia. Myslím si, že diskusiu na túto tému by sme mohli na najbližších mestských lesovkách tak nájsť teda nejakú vhodnosť alebo nejaké priestor, ktoré budeme prezentovať. Momentálne to asi nejakým spôsobom. Je to najlepšiu diskusiu, ktorú myslím si, že nebudeme zaťažovať všetkých poslancov a zamestnancov mesta. Má niekto ďalšie pripomienky, alebo teda výspevky do interpelácie? Takú krátku pripomienku aktuálnu. Táto zima je dosť neprajná k cestám, už sú rozbité aj v meste a konkrétne napríklad pri Hlave tá zákruta, ako priznám sa, som tam trikrát trafil kolesom a určite nie len ja. A ráno, keď chodia ľudia do roboty, proste tá cesta je dosť rozbitá. Čiže bolo by dobre, lebo hlasia počasie, takže minimálne týždeň bude svietiť slnko, prebehnúť mesto a aspoň tie najakutnejšie niečo, ja neviem, či sa to dá, ale áno, hej. Niečo tam vysypať proste, lebo tie jamy sú také, že majú niektoré aj 20 cm. Takže skúsiť prebehnúť mesto, ale akutne pri Hlave zákruta je strašidelné stave. A to sa dosť rozsýpať. Ja toľko. Ako budeme sa snažiť, pokiaľ nám to počasie dovolí? Má byť pekné teraz. Vyčerpali sme program dnešného zasadnutia a vyhlasujeme dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva za ukončené a ďakujem vám za účasť.